Napísal som viac kníh, než drvivá väčšina slniečkarov kedy prečítala. Aj toaleťák sa vyrába na kilometre, ale nikto ho nečíta. No nazdar! Máme tu Lexaurín a kakao. Dnešnú časť by sme mohli nazvať minútkou pravdy, ale bohužiaľ nemôžeme. Ľuboško, ktorý si myslí, že kvantita je viac ako kvalita, by v ideálnom svete pri návale úprimnosti povedal toto. Vítajte v totalite, priatelia. V totalite? Veď vy vládnete. Čo sa deje? Vyhlásili vojnu iným názorom a to je mimoriadne nebezpečné. Spolitizované inštitúcie, ktoré prenasledujú a likvidujú ľudí za iné názory, vyštvali kopu ľudí s iným názorom. Takto to funguje na školách, v bezpečnostných zložkách, na súdoch, na prokuratúre a osobitne v kultúrnej oblasti. Lenže svet nie je ideálny a pri vládnom bálove sú práve oni. Lenže toto naozaj takto povedal. Tak koho tým myslel? Venceremos. Nie, vence nenos. Poďme ďalej. Každý z nás urobil v živote nejaké chyby. Každý, aj ja, a nie jednu. Ale rozprávať o tej chybe, o chybe jednej osoby dokola niekoľko mesiacov je už posadnutosť. Alebo tým chce človek zakryť svoje vlastné chyby. No v ideálnom svete by už s tým mohli prestať a počkať na závery vyšetrovania. V ideálnom svete by mohlo zaznieť napríklad aj toto. Ak dovolíte, začnem prvým ospravedlnením človeku, ktorý to potrebuje najviac. Rád by som sa ospravedlnil pani Šimečkovej. Prepáčte, ja sa vám ospravedlňujem za hyenizmus. No keďže nežijeme v ideálnom svete, tak toto takto v tejto podobe nikdy nezaznelo. A pravdepodobne ani nikdy nezaznie. Nebudem komentovať. To je dobrý začiatok pre ideálny svet. Ahojte, pekný deň.